CT vyšetrenie mozgu, bodka, nový odstavec, technika vyšetrenia, dvojbodka, axiálna rovina, natívne vyšetrenie, bodka, nový odstavec, infratentoriálne mozgový parenchym bez postrehnutelných ložiskových lézií, bodka, štvrtá komora primeranej veľkosti a tvaru bez známok stranovej dislokácie, bodka, supratentoriálne na mozgovom parenchyme nediferencujeme postrehnutelné ložiskové lézie, bodka, subarachnoidálne priestory a bazilárne cisterny sú primeranej šírky, bodka. Jakým způsobem na vašem pracovišti diktování z Newton Dictate využíváte? Naše pracovisko je dosť veľké. Máme tu dva CT prístroje, mamografiu, magnetickú rezonanciu, klasickú diagnostiku, potom aj angiografii, kde sa robia intervenčná radiológia. V podstate na všetkých týchto pracoviskách využívame tento diktovací systém. Lekári sa postupne s ním zložili, lebo niektorým to nešlo najprv tak, jak by si to predstavovali, ale už to využívajú maximálne, čo sa dá. Niekomu skôr vyhovuje diktovať do originál pola diktovacieho systému. Niektorí využívajú priamo kurzor, dávajú do informačného systému a tam realizujú nález. Pre nás najväčší prínos bolo to, že sa výrazne skrátila doba vykonania nálezu z daných vyšetrení. Hlavne sa to týkalo pracovísk ako CT, klasika, kde sa to najprv nadiktovalo do diktafónu, potom zapisovateľky prepisovali nález, lekár si to znova skontroloval a to sa naťahovalo. Keď došiel víkend, tak niektoré nálezy boli až pondelok, čo nebolo dobre. Urgentné, tie sme odstrážili, ale klinici neboli spokojní s časovým odoslaním nálezu, tak tento diktovací systém nám celý tento rituál skrátil na hodiny až minúty. Pacient ide dole z CT prístroja a už je pomaly nález, keď to nie je nejaké zložité na prezeranie.